Príbina už od skorého rána čakala na prvé autá. Dopravné značky sú nablískané, čiary nakreslené, nožnice nabrúsené a môže sa striať páska. Dlho očakávanú rýchlo cestu ruka v ruke otváral súčasný minister dopravy a opozičný líder. Som rád, že je to k dnešnému dňu, pretože skorší termín podľa koncesionára nebol možný. Stojím za touto stavbou všetkými 10. Nová štvorprúdovka dostala ešte požehnanie od nitrianskeho biskupa. Z cesty zmizli betónové zátarasy a kuželia a za policajnými autami sa začali zbiehať prví nedočkavci. Je krátko pred 2:00 popoludní a pred Nitrou v smere z Bratislavy už stoja autá v zástupoch. Vodiči s napätím čakajú s nohou pripravenou na plynovom pedáli, aby si vychutnali prvé minúty na novej R1. Vodiči neskrývali nadšenie, cez čelné sklá bolo vidieť vysmiatých šoférov. Našli sa aj takí, ktorí pustili ruky z volantu a z chuti si zatlieskali. Pre vodičov dlho očakávaná chvíľa prišla presne 3 minúty po 14:00. Tady není žiadne omezení, stavba je pripravená v obou prúzích k provozu. Kým ešte minulý piatok praskala pod kolesami aut Zlatomoravská cesta, dnes po nej štafetu prebrala R1. Povestná cesta smrti sa dnes behom pár minút vyprázdnila, za to na novú štvorprúdovku vchádzali húfy aut. Intenzity, ktoré sú dneska dosahované na ceste 1/65 sú 17 300 vozidiel za 24 hodín a podľa našich prepočtov 74% z tohto čísla nám vlastne stiahne táto komunikácia R1. Počítáme, že zde bude zhruba 20 000 vozidel v jednom smeru za den. Za prvú hodinu ju otestovalo zhruba 1100 vodičov. Čerstvo otvorená cesta zažila pár minút po svojom spustení aj prvú nehodu. Vodič nestihol dobrzdiť a vrazil do druhého auta. A tu sa už pozrime na R1 v číslach. 46 km dlhú cestu postavili za 26 mesiacov. Cez najväčší stavebný boom na nej pracovalo 3000 robotníkov a 850 stavebných strojov. Spriaznili ju presne mesiac po plánovanom termíne. Z R1 Monika Koleková, televízia Markíza.